los terroristas. 4. Vítame vás u ďalšieho vlogu. Ako ste mohli včera vidieť, išiel som s novým youtuberom Multimanom SK do obchodu. Išli sme si kúpiť panty šokatu. Ak sa vám páčilo, mali ste dať like alebo nejaký koment, čo by sme mali ďalej. Videl som, že na videách už mám 32 zhliadnutí, čo už je dobre, len tak ďalej. A takže dnešná téma nie je žiadna. Budeme sa baviť o báščom, takže dneska natočím ešte ďalší vlog, to pôjdem von s kamarádom. Takže s Lukášom Gorkom, ako ste videli 7 sekúnd, keď sme natáčali, tak to bol on. Takže natočíme ten vlog, to bude na ihrisku 2. Potom si ho môžete pozrieť. Videl som, keď sme natáčali vlog, že do obchodu, tak nebolo ani jedno zhliadnutie, nevadí, lebo som ho dal včera. Takže, ak sa vám chce napísať do komentáru, aké by ste chceli ďalšie video, tak nám povedzte a my to pre vás urobíme. Takže, no. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a ak nie, dajte dislike a komentár.